I'm Peppa Minecraft. This is my Slaninka. This is my mom Slaninka. This is big Slaninka. Let's Mommy Pig, play Minecraft! Slanina gra Minecraft. Ślanina robi ślaninową poliewku. Ślanina, możemy grać Minecraft? Ano vy Slaninky. Ona tam za plus tým sadkom sedí a ja tu robím. Minecraft tam hrá. Mommy Pig spadla už po 58 krát do lavy. Hej, mama, môžeme hrať Minecraft? Yes. Určite. Oni radi kúkajú na Minecraft. Mami, môžeme tam hrať Minecraft? Môžete hrať Minecraft akurát keď dohrám, ha? Mami, tak ja ti to tam dohrám, ha? Slanina, nemáš hrať Minecraft, však to ja musím dohrať. A ty tom vláček, ty ťa nemôžeš. George, samozrejme, že ty nemôžeš tiež. Kúkaj, takto nemôžeš. Slanina, prestaň. Poď, mamička, ja ukazujem tomu vláčkovi, čo nemá robiť. Oh dear, the computer is not meant to do that. Daddy Pig! Please, no! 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 Is it, Mummy Pig? No! Daddy Pig, can you mend the computer? You mend the computer. Like that. We were nothing. These things. Thank you, Daddy Pig. Daddy Pig is going to mend Daddy the Pig computer. ide opraviť počítač a potom chce hrať Minecraft. Maybe if I just switch it off. Like that. We were nothing. Daddy Pig has mended Wow! the computer. Oh my god! You're so a genius! Yes, I am. Áno, ja som veľmi plus s týmito vecami. Slanina, alebo slaninka, čo si? Dovol nám hrať Minecraft. Bo ťa vyčopem. Áno, môžete hrať. Ďakujem, by som si rád zahral hru Minecraft. A to na 100% Minecraft. Yippee! Now it's my turn. Now it's my turn. What on earth is going on? Nie, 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 nie! Prečo, nie, nie! Well, I see the computer is working again. Nie, nie, nie.